Už po 18. krát sa bude v našom meste súťažne variť tradičná fizulnačka. Po minulom roku, kedy sa akcia konala v rámci festivalu Vanado, sa opäť presúva na overený termín v auguste. Tento rok je to sobotu 24. augusta. Je to vlastne súťaž vo varení fazulovej polievky s tým, že každý si do toho dáva svoje vlastné ingrediencie a každá tá fizulnačka je svojím spôsobom špecifická, každý má inú a vlastne ľudia majú možnosť ochutnať tieto všetky druhy fazulových polievok, ktoré sa nielen v Pezinku, ale aj v tomto našom regióne robia alebo respektíve kedy si robili. V sobotu 24. augusta budete môcť aj vy prísť uvariť vašu fizulnačku. Potrebné je však, aby ste prihlásili svoj tím. Prihlasovanie je možné do 9. augusta na mailovú adresu peter.vlasak@pezinok.sk. Všetky potrebné informácie aj ohľadne štatútu súťaže, čo všetko musia mať a splňať všetky podmienky sú uvedené na webe mesta, takisto aj na ostatných komunikačných kanáloch mesta. Podmienkou súťaže je prihlásiť trojčlenný tím, ktorý musí uvariť minimálne 30 litrov akejkoľvek fazuľovej polievky. Fantázii a zaručeným receptom sa medzi ne kladú. Každý si môže dopredu predvariť tie základné suroviny a vlastne to hlavné jedlo sa dorába v ten deň a varí, keď je to podujatie. Jedine obmedzenie máme, že nemôže sa variť na plynových sporákoch. Mesto zabezpečí ako organizátor, či už kto nebude mať stánky alebo nejaký pivný set, drevo, jednotlivé a ostatné technické záležitosti, ktoré dávame ako každoročne. Ak sa chcete pochváliť svojim rodinným receptom na fizulnačku, tak neváhajte a zaregistrujte svoj tím do 9. augusta na e-mailovej adrese peter.vlasak@msupezinok.sk. Uvarené fizulnačky bude aj tento rok hodnotiť nielen odborná porota, ale svoju najobľúbenejšiu si vyberú aj samotní návštevníci podujatia.